Stratená krajina ovládla tento svet a jedine mamuky. Hej, ale nie, čaute. Vítajte pri Skybloku 2.1 s mamokým. Skyblok hráme na Minecrafte 1.5.2 s textúrpakom Faithful 64x64. Čo sa vám tu od minula zmenilo, musím sa pochváliť tým, že mobtrapka aj spolu s touto ohradou funguje úplne geniálne. A ako môžete vidieť, tak dropov mám už viac než dosť. A čo sa stalo? Prerobil som si cobblestone generátor, pekne ale takéto briky. A dal som si aj tu na vypaliť nejaké veci. Tu máme stone. Tu máme niekde ináč aj uhlie, ešte som dával vypalovať. Áno, tu je. To tu môžeme nehať. A takže budeme si dneska dokončovať dom, ktorý sme nedokončili v 5-ke, teda v 5. dieli. Spravím si tu stonebricky. Stonebricks, yeah. A pôjdeme sa... A ešte bol som v pekle. A v pekle som si postavil plošinku, takže zájdeme sa pozrieť aj tam, že ako to tam vyzerá. Či sa nám tam niečo spálilo, dúfam, že áno. Lebo ak nie, tak máš lak trafí. Čo je stone chcem? Čo to je stone? Give me the stone, bitch. Mať kamarát mi hovoril, že mám obmedziť tie bitches. Tak to skúsime obmedziť. Kve to bude strašne vtipné, no tak bože, no. Že nič také sa nestalo. Takže, to nám vyraktol aj tento sugarcane. Tak si ho takto oberieme, alebo posekáme, alebo čo to s ním robíme. A kaktuš? Kaktuš! Mr. Kaktuš, tu je s rodinou, je tu pán Kaktuš, pani Kaktušová. Hej, bič. A malé kaktušačatá, tak nejako. Takže aj úroda je celkom fajnová. Jaj, a tu sa musím pochváliť mrkvičkou, mrkvičku mi dropol, spadol zombík v brnení. A killoval som ho šípami, až mi z neho vypala mrkva, takže to si potom niekde spravíme tieto. No a mám aj pekne ešte nejaké tie brnenia z nich a tak. Toto by malo ísť medzi dropy. Aj toto by malo ísť medzi dropy. A luk so skeletona s power 2, si predstavte. Dropol zase zo skeletona. Takže toto dáme sem. Už nám zapadá slnko, nevadí, vyspíme sa. Narastli na... Tak už vidím, že sa spavnujú. Karol, ty čo tu robíš? Čo tu robíš, Karol? Toto je pick zombie Karol. No môže keď ja začnem killovať henty vnútri, tak on začne killovať. Svinia! No nič. Protection, to neviem či mi pomôže. Máme si kaťata, dáme si toto a máme aj nejakú chestplateku. No a miništ. Sakra. Nemôžem ho zabíjať. Ja už viem čo spravím. Zoberiem si samozrejme, že bow power 2 a vezmem si s dropov. Povedzme takto. Stack sheepov. Hej, zabral som si to. Jaj. Kde si? A spravíme to tak, že ja niekam vyskočím. Poďme sem. No ja. Choď ďaleko odo mňa. Počúvaš? A ty ma začneš killovať, tak som prdeli. A ja si viem, čo spravím. Aby som to potom tam nejak... Á, Gold Nugget, výborne. Tam budeme potom musieť... Ide sa tam pozrieť schválne, že čo tam je. Oh,
tu jako točku, ono jednu. Želi ja ovo ne. Oooo, tak tu je dos. Chlapci. Poďte mi sem. Skrýkne pokyvujem všetky. Bože, niečo vidíte, lebo ja tu mám dosť tmavé. No, by ste mohli pokapať. Škoda, že tu nemáme, že nejaké, že dva diamanty. Že by sme mohli robiť enchanting table. Lebo aj tých levelov je tu docela dosť, keď takto zabíjate. Dalo vám to? O, ja nemám vôbec golden nuggety. No, tak to bude trošku problém. Ideme naspäť. A ideme sa venovať radšej tomu domu. Takže, ježiš, čo ja sa zrobím? Dobre, myslím, že toto by nebolo od veci si dať ohradu, máme nejaké ohrady. Máme. Takže dáme si tam ohradu pre istotu, keby náhodou. A ja to potom odkopem a dám si tam fence gate, alebo teda dvierka v ohrade. Ja tu som si postavil ešte takúto striežku. Ideme sa vyspať, pretože... What the... Takže zabil nás creeper, neviem, jak sa sem tá špina dostala. Ale prišiel som o všetky briky. Aj o svoj luk. Ach, bože. No nič. Tak si dáme vypaliť. Zase nejaký stov... To by sme mali, to budeme mať stack týchto. A dáme si vypaliť. Jak sa tam ten creeper dostal? Keby sa mi tak ocel, ono to ocel asi nespavne, lebo sme nej žunglovom biome. Sakra! No, nevadí. Stane sa. Že, priateľe, určite to poznáte, tie čo to s tým povedať. Tie creepery sú strašné svine, pretože nemôžete aj pri sebe nejaký materiál, až výhoda, že... Áno, mamoky, aj kraftovať vieš, samozrejme, však to by ináč nemohlo byť. A pôjdeme ešte pozrieť našu Mariku, čo robí, ale najprv sa vyspíme. Takže vyspíme sa. A pôjdeme pozrieť Mariku, že čo tam robí, či sa nám tam nespalno náhodou niečo nové. A tak, a tak, a tak, a tak, takže Marika... Marika, ty si biela? Marika, what the... tak toto je, priatelia, asi veľmi dobrá správa. Pretože už tu máme aj túto mršinu, sliepočku. Tej by sme mohli dať... Pači, papaj. Love you. Máme tu prasiatko, takže máme sliepočku, ktorá nám dala vajíčka. Dúfam, že... No dobre, nemal som šťastie. Kravičky a pekne tri ovce, tak toto je... To sa mi veľmi páči. Nebudem vám si dávať strom. Dobre, takže ideme tuto niečo... Ináč... Tam som mal komentár raz, že mi to nerastie. Tak ono vám to prosím vás pekne nebude rast ani na cobblestone a dokonca ani na dreve, ja som to skúšal, vidíte tam. Ono to musí byť na hline, takže musíme stať na hlinu, aby nám tie melóny a tekvice vôbec rástli. Takúto úrodu by sme mohli zobrať. Zasadíme novú. Tak, a sem si dáme hlinu, potom, ale ideme, toto diera, takže nevadí, ideme dokončiť náš domček. Odmýšľal som, že nebudem tu míňať zbytočne tie sklá.
Dáme to takto. A dáme to takto. Bum, bum, bum. To bude vlastne strecha toto. Takto. A dám tam, ja som to videl niekde už. Dám tam normálne akože fancy tie ohrady. Nemalo by to zle vyzerať. Lebo to vlastne nemusí byť úplne že dom, že... To si môžeme potom, môžeme dať potom kľudne nejaký challenge, že... Mamoky sprav si z toho dom. Nejaký rozumný. Keďže budeme môcť miňať ten piesok, ale pokiaľ teda nesplním nejaké tie úlohy. Lebo ja presne neviem, že koľko na nejaké úlohy budem potrebovať. Si môžeme spraviť... Myslím, že mi aj vystačí ten stack. Môžeme spraviť takto obruč. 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 Jedna, druhá. No, poď. Ja ide mám tu krompáč. Musím si prekompáč. Kompáč. Kompáč, prosím vás pekne, tak to je zmutovaný krompáč. Ja si tu na predropy. Jaj, a tu vidíte aj ten frame. Už som si spravil. Pretože sme robili poriadky s kravami. Tak som si spravil aj ten frame a rozmýšľam, že čo tam dám, aby mi to tak naznačilo, že sú to dropy z mobov. Mám tam šíp. Šíp tam nejde? To bol vlastne. Ešte by tam išiel šíp. Tak gunpowder. Hej! To je aký bug toto, alebo čo to je? To mi ani nehovor. Tak prosím vás pekne, máme sa aj bugov frame. Výborne. Nevadí. Dreva máme dosť zatiaľ, a máme sa nejaké drevo. Takže nám to trošku spadlo, Minecraft. Drevo sme si zobrali. A máme aj kameň, aby sme tu upravili túto dňúru. Po nanukovi zelenom. No a tu ma budeme pokračovať. Máme už aj ten krumpáč. Tak rozmýšľam stále, že škoda, že toho piesku tu nie je viacej. Ono by sa to dalo využiť. Sakra. Tento gunpowder by sa dal využiť. Ja som aj raz rozmýšľal na tým, že si nájdem nejaký plugin alebo mod, ktorý dokáže vlastne z gunpowderu urobiť nejaký blok. Ale potom mi napadlo, že to by bolo asi proti trošku pravidlám skybloku. Tak som sa na to vyprdol. No, toto dáme sem. Až nebolo by odveci, keby mi už zombík nejaký dropne toto. No, jak sa tomu nadáva? Železo. Železo keby mi dropne, pretože by sa mi už dosť hodilo. Hlavne na nožnice, aj strihať ovečky, aby som ich nemusel zabíjať. Bracek, nám tam skočil. Takto. No, to najlepšie vyzerá. A my si spravíme ešte z oku si to môžeme urobiť. Teraz paliček, takto. A myslím, že ešte 32 musím dať. Na polovicu, aby bolo... A 5, čo? Aj, no nevadí. Máme takto po 32, lebo však som zabudol tam ináč povedať, že mi aj ohrady padli, keď ma zabil ten zbaster čerina nuk zelený. No a spravíme si, tuto sme zabudli dať prík, to nemôže byť. Poď sem, myška jedna boba. Takže toto a toto si asi prerobím, to ma teraz napadlo. Máme už ináč veľa času, ale tento domček ešte dokončíme aj napriek tomu, že by bol ten tento diel nejak moc dlhý. Ja viem, že ste mi písali, že to mám robiť nejaké 15 minútové, ale Stone Brick Stairs, toto potrebujem.
to nemám robiť také dlhé a že ono sa to potom lepšie pozerá alebo čo, tak vidíte, že to človek ani nevie a ubehne to jak voda. Toto dáme... fail. Troška. Troška fail. Ale budeme sa musieť asi stone. Stone, to je stone brick, to je stone. Stone, tu je to ako stone. Ináč, uvadíte, že ty toto skoro v každom... To, čo tam robíte? Asi toto skoro v každom dieli pospevujem, alebo tak pohomkávam. A skúste uhadnúť, že z čoho to je. A keď to uhádnete, tak vyhráte... Krásny deň. Ale nie, robím si srandu. Vyhráte nič. Vyhrávať budeme, až keď sa budú hrať tí challenge na tomto skybloku. Tak ako som teraz spomínal, že vyhráte najlepší challenge. To asi spravíme na jednej dvere. Takže tu ešte môže byť v okno. Ale kámo, ja mám v okno. Dáme sem. Toto sem. Toto sem. A toto môžeme úplne spokojným srdcom odkopať. Sakra, už som si myslel, že tam padnem. A už nám ide zase večer. No. Čo si ešte budeme musieť spraviť? Budeme si ešte musieť... Toto je 4, to je málo. Takže potrebujem zase nejaké ešte drevo. A... Ináč minule ma napadlo, že takto keď som robil tie dvere, že prečo by to akože nemohli byť oni dvojfarebné, tak to by som už asi moc chcel. A tak možno do budúcna sa Mojang rozhodne. Inak točil som aj snapshot teraz na 13.2.21a, tak sa kľudne pozrite. Sú tam nejaké nové vecičky. No a plánujem teraz let's play z nového VIP, no VIP to nie VIP. To je skôr súkromného let's playerského servera, ktorý založil Minecraft. Už som ho myslím tuším, že spomínal v niektorom dieli. Už teraz neviem v ktorom. No a... Tam budeme hrať spolu s Test Eurosom a... multiplayer let's play. A to si myslím, že bude dosť sranda, pretože... Ja som teda ešte s testom netočil, ale verím, že to bude zábava. No, tak to dáme na poli, toto dáme sem, takto. 42, no to neviem, či mi vystačí a spravíme si ešte... Takto... Toto. No teraz dúfam, že... To ja budem musieť 600 razy prerábať. A že budem mať dosť blokov na to. A čo toto strašne šetrí bloky. Je to, lebo vlastne vy z troch máte 6, čo je vlastne dvojnásobok. Si zapamätajte, že keď budete niekde stavať niečo, tak... Dobre to robím. Hej. Keď budete niekde niečo stavať, tak... No a spravíme si takúto striežku, takú sexy šachovnicovú. Sa rozhodol, že už keď máme tú podlahu takú, tak to takto trošku skombinujem, to také... Niekde také strohé tá strecha. Keďže nemáme tu napríklad, by sa mi to ľúbilo, keby to bolo z kvarc slebov a nether brick slebov, čo by bolo úplne geniálne, to také čierno-bielúpa šachovnica. To by bolo úplne sexy. A... Ale tak keď máme len tieto materiály, tak ja si myslím, že to nie je zase také zlé a môže aj to pekne vyzerať. Takže toto rýchlo dokončíme ešte ten dom, lebo už vidím, že natáčame vyše pol hodinu. Takže toto rýchlo dokončíme a čo v budúcom dieli? V budúcom dieli by som si chcel... Robím, aha. V budúcom dieli by som chcel vylepšiť ešte moc trapku. Toto som sa presne bál, že mi to začne myška robiť.
Ulicom dieli si asi vylepšíme mob trapku a odvedieme tam tie kravičky, čo sa nám tam spavnuli, že tam vzadu niekde, tu vidíte. Od tých ovečiek a budeme čakať teda, že... Alebo odvedieme aj tie ovečky, aj tie... A necháme tam sliepku a prasa, dúfam, že sa k ním niečo spavne. No, takže toto si dáme takto. Tieto storčky... Plné podlahy. Torčiek som sem dal tedy kvôli tomu, pretože sa mi začali spavnovať monštra. Ale samozrejme, že... Samozrejme... Ja mám dneska nejaký mekčeňový deň, ty kokos, ale... Sem to trošku osvetlíme ešte viacej, takto. Krásne, toto si tu necháme. Donesiem si sem potom ešte čestky, dám si sem PC. No, ale to spravím offscreen, nech vás tým vytočne nezaťažujem. A nejak pekne to samozrejme spravím, aby to dobre vyzeralo. Zase dám trošku sem. No, a toto budem určite ešte prerábať, tú cestičko, tak. Takže... Tohto mám strašne veľkú rada, že sa mi to namnožilo. No. Ja ešte by sme si mohli narýchlo, ale to ozaj len narýchlo. Myslím, že tu mám. Raz, dva, tri. A budem potrebovať šekeru. Šegera! Šegera, tu je. A pôjdeme si. Vidíte, ono, jak je to na hline, tak teraz som to vykopoval, už sú tam zase ďalšie majdoniky. A toto dáme do prdele a ešte ďalej, no nevadí, už mi to pára dole. Ale však je to sú 4, aj bože. Už to preťahujem ten čas, nevadí. Dáme takto, takto, takto. Idem ešte rýchlo pre jeden. Rýchlo. Šnela ja, oh my god. Aj tu je. Už stresujem. To sú už máme ináč 40, ktoré sme mohli splniť v nohu. A potom by som si chcel ináč, keď mi nejak že budú hravo padať tie nuggety z tých mobcov, jak sa volajú, pigmenov, tak by som si chcel akože aj zlaté jablčko spraviť, ale to len teraz recenzie, dám si ho do frameu a dám si ho niekam do domčeka. Ja viem, že ten domček nevyzerá nejak pekne, ale tak znútra to nie je zle, čo hovoríte. Nechcem miňať sklo. A keď potom vlastne mám spraviť 16, tuším, glass panelov a to by sa mal... A to už potom tak... Nekorešpondovalo. Neviem to povedať. Dobre. Toto máme, toto. Takže, milí priatelia, ja vám ďakujem za pozretie tohto dielu Skyblocku. Dúfam, že sa vám páčil. Pokiaľ vám, tak mi dajte like. Pokiaľ nie, tak to repozerajte, alebo je tam aj palec dolu. Pokiaľ ešte nie ste môjim fanúšikom, tak určite si dajte odber. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom zrušujúcom Skyblocku 2.1 s Mamokim. Majte sa pekne. That's what I'm talking about.